Milí bratia a sestry, milí priatelia pápežskej nadácie ACN, Pomoc trpiacej cirkvi. Slávnosť svätých Petra a Pavla prirodzene našu pozornosť viaže na mesto Rím k hrobom týchto svätých apoštolov, kniežat, stĺpy a piliere katolíckej cirkvi. Bolo vtedy Rím kozmopolitným mestom, kde svätý Peter a svätý Pavol obhájili a svojím životom dosvedčili lásku ku Kristovi, svoju vieru. Ako je to možné, že v takom veľkom svete, takom silnom a mnohoznačnom rozmýšľaní, filozofii, politiky a demokracie títo dvaja apoštoli dokázali zasiať semienko viery a svojou krvou poliať zrod katolíckej cirkvi. Bol to ich duch naplnený Ježišovou láskou. Bolo to evanjelium ako obraz Pavlovho meča, ktorým dokázali rozlíšiť dobro od zla, pravdu od nepravdy. A boli to kľúče, symbol svätého Petra, jednak poznanie, múdrosť, ktorú dostali poznanie Krista, ale aj ich osobná láska, ktorá ich k Ježišovi a medzi nimi spoločenstve viazala. Nie miesto rozhodlo o veľkosti týchto apoštolov, ale spôsob ich života, veľkosť a spôsob lásky, ktorú prejavili. Prajem každému jednému z nás, aby sme v okolnostiach, ktoré prežívame, dokázali byť ozborení týmito, alebo ozdobení, posilnení týmito symbolmi, mečom Božieho slova, kľúčom poznania, múdrosti Boha, ale aj lásky.